Vážení zákazníci, predstavujeme vám našu službu impregnácie ako účinnú aktívnu ochranu pre vaše sedacie súpravy. Impregnácia vytvorí na povrchu sedačky ochrannú vrstvu, ktorá odolá vlhkosti, škvrnám a prachu. Impregnácia sedačiek v OK vám aktívne ochráni nábytok pri náhodnom znečistení od jedla, sladkých nápojov a domácich zvierat. Predĺžuje celkovú životnosť sedačky až po dobu 12 mesiacov. Je šetrná k ľudskému zdraviu i zdraviu domácich maznáčikov, pretože neobsahuje žiadne alergénne alebo toxické látky. Nanočastice kremíka obsiahnuté v impregnácii sa prirodzene vyskytujú v prírode. Impregnácia sedačiek v OK sa vykonáva pomocou roztoku nanočastíc kremíka a vody. Roztok sa potom votrie do tkaniny pomocou hubky. Impregnačný roztok sa najskôr nanesie na čistú tkaninu sedačky. Nanočastice kremíka tak obalia vlákna tkaniny neviditeľnou ochrannou vrstvou, ktorá zabráni následne náhodnému presiaknutiu a premočeniu. Zostávajúce kvapky roztoku impregnácie sa votrú do vláken tkaniny za pomoci hubky. Na impregnovaný povrch sedačky sa nechá zaschnúť po dobu 24 hodín, aby sa na povrchu vytvorila neviditeľná ochranná vrstva. Chcete, aby vaša sedačka vyzerala stále ako nová? Odporúčame vám našu impregnáciu, ktorá predĺží jej vzhľad aj životnosť.